Nebudeme preháňať, keď povieme, že existencia práva veta bude jednou z najdôležitejších otázok týkajúcich sa budúcnosti Európskeho parlamentu. Záujem Bruselu je, aby sa zrušilo právo veta národných štátov, pretože chcú zjednotenú Európu, samozrejme podľa ich bruselského vzoru. Kedysi to bola cnostná myšlienka, dnes však už takou nie je. A viete prečo? Pretože ešte stále existujú rozumné, statočné krajiny, ktoré cudzie záujmy netolerujú a ich hlas je aj počuť. Aj Slovensko je takou krajinou. Svojich občanov chráni pred vojnou, usiluje sa o bezpečnosť a hovorí nie nelegálnej migrácii. V Európskom parlamente to však neplatí. Liberálne a progresívne záujmy chcú presný opak. Pozrite sa na to, ako dokonca bojujú aj medzi sebou. A progresívne Slovensko hovorí, že hľadajme mechanizmy, ako spriechodniť Európsku úniu, aby bola akcieschopnejšia. A tých mechanizmov môže byť viac. Nie, tých mechanizmov môže byť viac. Napríklad? Môže byť blokujúca menšina, môže byť kvalifikovaná väčšina, môže byť právo veta. Veď bavme sa o tom. V migračnej politike sme presne videli, aké by to bolo, keby sme nemali právo veta. Ale liberáli, ašpirujúci na Európsky parlament, považujú za úplne normálne obetovať svoje vlastné hodnoty. V Nemecku nemôže jedna spolková republika zablokovať celé fungovanie Nemecka. Keďže Nemci sú už podľa Cifrovej na túto progresívnu diktatúru zvyknutí, ukážme, že my v takomto svete žiť nechceme.